Úryvok z knihy Alchymia ženy od Máb Junga. Je pre nás veľakrát ťažké oddychovať. Mnohé ženy sú choré alebo majú menštruačné bolesti či migrény práve pre tento problém. Lebo si nedovolia oddychnúť už skôr, pretože nie sú zvyknuté počúvať jemné signály tela. Ich telo pritvrdí a jednoducho ju položí do postele. Unavená a napätá žena je rodine skôr na ťarchu. V tomto bode sa odkrýva ďalšia veľmi dôležitá téma, a to je inakosť a rozdielnosť mužov a žien. Muži tomu zväčša nerozumejú a my, ženy, sa za to obviňujeme. Chceme sa mužom rovnať. Trápi nás, že nie sme rovnako konštantne fyzicky, psychicky a emocionálne v pohode, v rovnakej sile tela a mysle. Meníme sa pre menštruačný cyklus 4-krát do mesiaca. Muži mnohoraz obviňujú svoje ženy, že sú stále unavené, mrzuté a emocionálne rozhádzané. Cítime sa za to vinné. Veľakrát by sme si potrebovali pospať, oddychnúť a potom by sme sa vrátili v úplne inom nastavení k deťom a mužovi. Ale bojíme sa vypýtať si, čo potrebujeme. Ten čas pre seba od muža. Bojíme sa odpovede zase. Najmä ak je žena na materskej, potrebuje si čas, keď muž príde z práce, rozdeliť na 3 dôležité zložky. Čas sama pre seba, čas s mužom ako partneri, čas pre detičky, obaja rodičia. Áno, správne, nadľudská úloha. Najmä ak je muž unavený z práce a žena po celom dni s deťmi alebo tiež z práce. Naše nastavenie spoločnosti na 8-hodinový pracovný čas je nesmierne náročné na udržanie zdravého rodinného a partnerského života. Dôležité je najprv vedieť, ako chceme žiť a potom uveriť, že je to možné. Následne môžeme na tom postupne pracovať, aby sme žili život, aký si prajeme v jeho bežnej každodennosti. Sebaláska sa začína schopnosťou vedieť odkomunikovať s partnerom rovnovážne rozloženie vo vzťahoch, kde môžeme oddych brať ako prirodzenosť a nie ako luxus. Veľa mužov nerozumie, že pre mnohé ženy je byť v práci menej náročné, ako byť celý čas zavretá doma s dieťaťom. Mnoho ráz nie je žene umožnené, aby si príležitostne privyrobila počas materskej a zarobené peniaze investovala do opatrovateľky. Toto si presadiť je tiež jeden z prejavov zdravej sebahodnoty. Mám právo tráviť a deliť svoj čas tak, aby som z toho mala radosť. V prípade, že muž tomu nerozumie, treba si na týždeň vymeniť roli. Muž si vezme dovolenku, bude s dieťatkom doma a vy môžete ísť počas tohto týždňa na brigádu. Zmena uhla pohľadu vyrieši veľa konfliktov. Oddych. To je pospať si, dopriať si teplý kúpeľ, masáž, dobrú knihu. To všetko by sa malo stať prirodzenou súčasťou ženy. Vytancovaná, vymasírovaná, vymeditovaná žena potom rada hladká masíruje a rozmaznáva svojich milovaných, ktorej láskavý dotyk matky či partnerky bytostne potrebujú. Bezpodmienečný dotyk je dotyk, ktorý nič nevyžaduje, iba dáva. Veľakrát objímame deti a muža tak, že sme to my, kto potrebuje načerpať z ich lásky. Nevyživenej žene sa môže stať, že mužovi bude časom takýto dotyk nepríjemný, rovnako aj deťom. Ak je žena oddychnutá a naplnená sebaláskou a tým, čo potrebuje, bude vedieť prirodzene dávať dotyk, ktorý lieči, taký, ktorý zaceľuje dušu i telo. Všimla som si, keď niektoré moje dieťa povie, že ho bolí hlava, nôžka alebo začína mať soplíky. V niektorých prípadoch iba potrebuje moju blízkosť a lásku. Keď ho pohľadkám, pomasírujem, pozrieme si spolu rozprávku pod paplónom, bolesť alebo začínajúca choroba úplne odznie. Takisto muž, ktorý zažíva masáž nôh od ženy, hladkanie po chrbte, sa neupína iba k sexu, pretože mnohoraz nenaplnená honba za sexom je len túžbou po dotyku. Dokonca keď muž zažíva dlhodobo dotyky a objatia, výrazne sa predĺží jeho schopnosť dĺžky milostného aktu. Jasne tu teda vidieť, že ak si žena praje harmonický vzťah a šťastnú rodinu, tak sa v prvom rade musí postarať sama o seba.